Čauky mňauky z Eva z Míšik a vítam vás pri ďalšom videu, kde sa PS menu pozrieme na španielsku hru alebo španielsku obranu začierneho a je tu jedna možnosť, ako veľmi jednoducho získať figuru v otvorení a hneď toho bieleho nachytať a je to pomerne jednoduchá, ani by som nenazval, že pasca, ale chyba, do ktorej spadne pomerne veľa hráčov a je to iba z toho dôvodu, že chcú vyhodiť proste pešiaka, ktorý sa nachádza v centre. Poďme sa ale pozrieť, ako to celé prebieha. Tá partia je úplne jednoduchá, ako z každej možnej učebnice, alebo ste takých partí možno už odohrali stovky a pritom, alebo napriek tomu, veľa ľudí možno o tomto ani netuší, že tu má takéto možnosti za čierneho. A6 strelec je ohrozený ten strelec. No a čo v prípade, keď ten strelec ústupuje na A4? Zahrám D6, D4. No a tu prichádza samozrejme ten biely hrozí postupom na D5 a tým, že je ten jazdec vo väzbe, tak môže ho prípadne aj vyhodiť a dostať do nejakých úzkých. Preto čierny teda toho strelca vyháňa. Ide strelec na D3. Strelec na D3. No a teraz ten čierny teda vyhadzuje pešiaka, biely vyhodí jazdca, čierny vyhodí jazdca a v tejto chvíli má čierny o pešiaka menej. Teda čierny má o pešiaka viacej, biely má o pešiaka menej. No a veľmi prirodzený ťah tu je samozrejme dámov vyhodiť toho pešiaka, aby bol jednak vyrovnaný materiál a napokon, keď sa na to pozrieme, biely má centralizovanú dámu, má aktívneho strelca, proste čo tu môže tomu bielemu hroziť. Ale je to krásny motív, pozrieme sa na to spoločne. C5 je ohrozená dáma. Ak by dáma teraz ustúpila kdekoľvek, napríklad naspäť na D1, tak prichádza vlastne chytenie tohto strelca, ktorý sa tu zatúlal teraz na to B3. OK, ale po napadnutí dámy on si môže povedať, spravím taký dvojúde, pôjdem na D5 a hrozím teraz dať šachmat dokonca, pozor, lebo ten strelec vlastne podporuje dámu a plus tá dáma napadla väžu na A8, tak teraz to už vyzerá na úplný koniec pre toho čierneho, ale ten čierny pokračuje jednoducho. Strelec na E6 odráža možnosť matového útoku a zároveň dáma kryje väžu. To znamená, tá väža je už v tejto chvíli nedotknuteľná a naopak čierny ohrozil tú dámu. Dobre, dáma musí ustúpiť. Povedzme, že dáma ustúpi na C6, dáva šach tomu kráľovi, zároveň teda ohrozuje aj tú väžu, ten strelec ohrozuje toho strelca. No teraz by bola samozrejme veľká chyba napríklad ísť dámou na D7, pretože by sme prišli o väžu a navyše ešte ten biely by dával stále šach. Ale jednoducho sa vrátime so strelcom naspäť, ohrozíme tú dámu, zabránili sme šachu, dáma čierneho stále kryje väžu, no a čo teraz má robiť ten biely? No tak sa vráti naspäť na D5, stále teda hrozí dať šachmat. No a my nebudeme teraz chodiť tým strelcom hore-dole po týchto políčkach E6 a D7, ale v tejto chvíli zahráme práve to spomínané C4 a strelec na B3 je chytený v pasci v klietke. Zároveň sme prerušili nepríjemnú diagonálu A2, G8 a tým pádom sme ako keby zlikvidovali aj tú hrozbu toho matu. Teraz je pravda, že ten biely môže za toho strelca získať aspoň dvoch pešiakov, no ale minimálne je to veľká výhoda pre toho čierneho, pretože získal v otvorení figuru, v zásade mu nič nechýba a môže spokojne ďalej pokračovať povedzme aj takýmito vývinovými ťahmi, ohrozuje dámu, bude brániť tomu bielemu v ošáde, no a figura navyše mu jednoducho zostáva a partiu môže ľahko vyhrať. Poďme sa teda pozrieť ešte veľmi v rýchlosti na to, ako sa to celé stalo. Klasické otvorenie, napadneme strelca, strelec ustupuje, D6, D4, plán zahrať D5 a teraz toho strelca chceme vykopnúť. Pešiak ide na B5, strelec ustupuje na B3, v zásade jediné, no a vyhadzujeme pešiaka na D4, no a biely keď ho vyhodí, a teda ho vymeníme, v tejto chvíli má ten čierny o pešiaka navyše,
A môže sa tu pohrávať s myšlienkou ako C5, C4, toho pešiaka samozrejme pokryť a podobne. Preto je veľmi prirodzené, že ten biely toho pešiaka chce ako keby dobrať naspäť. No a vtedy prichádza možnosť takéhoto obratu. C5, pohrozí matom, zabraníme matu, dostaneme šach, vrátime sa strelcom o jedno poličko naspäť, dáma ide naspäť, opäť hrozí matom a vtedy toho strelca zablokujeme. Takýmto v zásade jednoduchým spôsobom, ani by som to nenazval nejakým trikom, ale jednoducho iba tým, že vlastne ten biely hraje prirodzené ťahy a chce dobrať naspäť toho pešiaka na D4, o ktorého má v tejto chvíli menej, získame alebo máme možnosť získať vlastne celú figuru. Priatelia, ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, verím, že sa vám aj toto video páčilo a inšpirovalo vás. Pokiaľ áno, budem rád za váš like, dislike, komentár alebo odber tohto kanálu a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišik.